Ahojte všetci, chcel by som vám iba oznámiť, že ten, kto mi napíše prvý do svojho komentára svoje meno na Robloxe, tak mu gifnem nejakú vec v hociakej hre. Len mi musí napísať hru na Robloxe, ktorú chce a svoje meno na Robloxe. No tak, a potom by som mu kúpil nejaký dobrý vylepšovák. Alebo nejaké veci v tej hre, za Robuxy niečo by som mu pomohol urobiť, dal by som mu niečo. No tak len povedzte a budete to tam mať. Do komentára meno a Roblox hru a to bude všetko a získate nejaké plus. Medzi prvými budú najlepšie ceny. No tak čaute, uvidíme sa na budúce.